Takže čaute, ja som Erisandro, toto je taká menšia informáčka. O čom? To sa dozviete teraz. Takže bude to informačka o mojich videí. Takže že budem natáčať videá, budem natáčať hry, videá, hudbu, vlogy a tak podobne. Takže to bola iba taká menšia informačka o tom. A tak, a chcel som vám ešte aspoň prezradiť, že napríklad čo budem tak natáčať. Takže budem natáčať o Minecraft. Mapy, módy, let's play. Budem natáčať možno aj CS 1.6, Counter-Strike 1.6, ak neviete, čo je to, tak to uvidíte. A pripravujem sa na novú sériu, ale to nechcem prezradiť, lebo to je tajné, také špeciálne. Takže, no proste, budem natáčať let's play, gameplay, muziku, videá, hry a tak podobne. Viem, že som teraz trepal úplne dekliny, za to sa hoď ospravedlňujem, ale tak toto, jak som sa priznal, bude iba také menšie video. No, informačka o tých videí, takže majte sa krásne a čaute.